V tomto krátkom videu si povieme najčastejšie chyby detí pri zápise rímskych čísel. Kľudne môžete nechať túto pomôcku, pre mňa ja to neriešim, či to majú, ja im to napíšem vždy na tabulu, tam dôležité, aby to vedeli používať. Takže x je desina, L je 50, C je 100, D je 500 a M je 1000. Toto deti väčšinou vedia, tam nejaký problém nie je, alebo majú nejaký listoček, nech ho majú. Problém je pri zápise niektorých čísel. Deti vedia, že tie rímske čísla sa vlastne skladajú. To znamená, keď ja napíšem niečo takéto, tak on si povie, toto je 1000, toto je 500, toto je 100, toto je 50, toto je desina a toto je jednotka. Takže sa to v podstate spočíta. Takže to je 1500, takže 1650 plus 10, takže to je 1661. Hej. Keď takto to majú poskladané, nie je to väčšinou pre nich problém. Dôležité sú tieto pravidlá. Za sebou môžete mať maximálne 3 rovnaké znaky, takže keď chcete napísať 300, to je takto. Ale keď chcete napísať 400, nemôžete napísať toto. Nemôžu byť za sebou 4 rovnaké. To je jedno zo dôležitých pravidiel. A potom je tam pravidlo také, že ako vlastne zapísať tú 400. Takže na to sa používa tá technika, ktorú deti napríklad ovládajú pri štvorke, že štvorka je vlastne jednotka pred 5. To je to odšťacie pravidlo, že od 5 odrátam jednotku. Keď pred väčšie číslo predložím menšie číslo, tak od toho neodpočítam. Častá chyba tých detí je to, že napíšu takto, že toto je napríklad 99, alebo že toto je 999. Tie pravidlá sú dané takto. Ičko môžete použiť maximálne pred V a X. Xko môžete použiť maximálne pred L a C. A Cčko len pred D a M. V podstate je to pravidlo také, že ten symbol môžete použiť maximálne pred čísla, ktoré sú povedzme dve bezprostredne za ním. Takže keď ja chcem použiť ičko, môžem použiť maximálne pred tieto dve. Dobre? Problémové sú tie čísla, ako sú 4, 40, 400. Takže 4 je čo? Takže to je jednotka pred 5, takže IV. 40 bude čo? To bude desiatka pred 50, takže to je XL. A 400 bude C pred D. Vymalované. Ďalšie problémové číslo 9, 90 a 900. Toto sú jediných takých 6 veľkých problémov, v podstate, kde sa deti častokrát pomlia. Takže čo je to devina? Jednotka pred desinou. Čo je to 90? To je desina pred stovkou. Takže to máme XC. A 900 je vlastne 100 pred 1000. Takže to je CM. A to je celé. To je celý problém, celá finta, takto sa to teda skladá. Hej, toto sú najčastejšie chyby, že keď dáte deťom, že napíš mi, ja neviem, 49, tak napíš, že to je IL. A v čom je tá chyba? To Ičko môže použiť len pre tieto dve, čo sú hneď za ním, nemôže ísť sem. Takže 49 je zvláštna, lebo musí napísať 40, to je to, že to je 10 pred 50 a potom tú devinu. Hej. No, také číslo 999, to je obrovské, takže najskôr musím dať 900, čiže to je 100 pred 1000, to je 900, hej, to je 900. 90 je čo? No, kto sa hlási? Irenka, to je 10 pred 100, takže to je 90. A devina je IX, takže toto je 999 správne zapísané, takže nie takto, dobre? A to je celá finta. Pekný deň prajem.